Čaute ľudia, vítam vás v Brainrot Tower Defense. Keď vidíte, ja som úplne že newbie hráč v tejto hre, takže strašne to seká táto hra, takže sorry za to. No, my ideme urobiť veľmi základnú vec. Ideme si kúpiť za Robuxy tralaleo tralala, aby sme aspoň niečo mali. Čo? Nemôžeme? Môžeme. Bye. Mám 6 Robuxov, ako môžete vidieť. OK, dámy a pánovi, je to kúpené. Takže máme ho. Super. Máme 2 epiky. To si vymením s touto blbosťou. Tou bombardíra krokodíla. Tak, vymeníme. Neviem, jak sa to robí. Dobre, dúfam, že ma nebudete za to hejtiť, ale asi je čas si zahrať nejaký play. Tak poďme na to. Play ready. Tak poďme na to. Mal by to byť nejaký futbal. Takže futbal ako viem hrať, ale normálny alebo v Brawl Stars. Takže toto bude trošku iný level. Takže na toto sa možno, že aj trošku teším. Ale dúfam, že to nebude nič nejaké omega, nejaké blbé. No dobre. Tu to tak neseká vôbec, takže poďme na to. Neviem, čo to robí teraz. Tam máme HP ako SpongeBob Tower Defense. Aj tu môžeme už dávať postavičky. Please. Tak. Poď, dávaj. Ja to opäť, neviem. Tu není pet. Tu není pet. Poď. Ešte jeden. Ešte jedného tralalera tu dáme. Ešte jeden. Tralalero, tralala. Next wife. Dobre. Tung tung sahura. Tak, dobre. Tak. Posledný tung sahur. To dáva menší a menší damage. To je trošku záhada. No, ešte dáme jeden. No, môžeme dať iba 5. Ešte týchto môžeme dať asi trošku viac. Neviem, toto je nejaké také divné. Jaj. Aha, to takto. No nič, to vyzerá trošku tak divne. No, ale zatiaľ si môžem pozrieť aspoň odmeny. Nejaký kód je tu, čo my nepoznáme. Takže to nás nebude nejak zaujímať. A my sa teleportujeme zase do lovička, lebo toto je pre nás ešte veľmi ťažké. A radšej si dáme niečo ľahšieho. No najskôr by som sa asi radšej pozrel na nejaké asi lepšie zábery. No lebo neviem, či sa tu dá tradiť vôbec, vidíte? Neviem, či sa tu dá tradiť, takže musím sa na to pozrieť, že či sa tu dá tradiť. A potom uvidíme, že či sa tu bude dať tradiť. No dobre. Updated. New farm event. Takže zase nám to tu seká. Wow. Climb. Daily climb. Skip. 500. Wow, máme 500 gamecoinov. Máme 2 Robuxy, super. Dobre. Takže máme 500. A v tomto tu je taký jeden, že shop sa to volá. A tu dole úplne tak, toto som aj hľadala. Climb. Tak, toto by sme si mali vedieť nejak otvoriť. Aha, open. No tak, podobne ako v taverku. Epic. No, to mám ako v taverečku. Tu nám asi nič, no 300 coinov, ako neviem, čo si za to vieme kúpiť, ale OK. Ale poďme ďalej preskúmať shop. To vieme zase za 10 hodín.
No, tuto nič. Aha, tu budeme giftovať niekomu niečo. Dobre, tu si môžem spraviť aj súťaž nejakú. Dobre, Farm Evented. Dobre. Interplay Dancing. Máme tu Dancing, Summon Shop. Pozrite. Ja toto musím si kúpiť na toto nejako urobiť niečo. Toto je fakt, že 1000 for daily shop. Čo nám padne? Chceli by sme niečo dobré. Keď to bude zase rare. Dobre, čaute ľudia.